Prajem krásny deň všetkým priaznivcom stránky Puffy Vlna Daniela. Neuveríte, ale už je to pekných 5 ročkov, kedy som začala pracovať s touto Alize Puffy Vlnou. Rada s ňou pracujem doteraz a mám založenú stránku, kde vám všetkým radím. Venujem sa hlavne začiatočníkom a pomáham dievčatám aj chlapcom, deťom aj dospelým, ktorí majú záujem o prácu s touto mekučkou vlnou. Za tie ročky sa mi vyskytlo všelijakých príležitostí, či úsmevných, alebo už nejakých iných, nevadí. Vysvetlené je všetko. Takže všetci priaznici, ďakujem vám za vašu priazeň, za vašu sledovanosť a teším sa na ďalšie roky, kedy si budeme spolu pomáhať navzájom, radiť a ukazovať si svoje práce. Ak by ste niektorí chceli, navštívte našu stránku, ktorá je na Facebooku a volá sa takisto ako toto, je to skupina Puffy Vlna Daniela. Ďakujem vám všetkým a za videjkom bude zo pár fotečiek z mojich prác, ktoré niektoré už poznáte, niektoré ešte nie, takže všetkým krásny deň a veľké ďakujem.